Spoločenský dom sa v tomto týždni stal miestom, kde zavítalo niekoľko desiatok seniorov z nášho mesta. Prišli sa zabaviť. Organizátori podujatia sa im postarali o bohatý kultúrny zážitok plný tanca, spevu, básni a predovšetkým výborné atmosféry. Mesiac október patrí ľuďom, ktorým čas postriebril vlasy a múdrosť vrila vrásky do tvári. Okresná organizácia jednoty dôchodcov, klub dôchodcov a mesto Nové mesto nad Váhom zorganizovali pre našich seniorov príjemné posedenie v spoločenskom dome. Chceme takto týmto starším ľuďom pripraviť kultúrno-spoločenské podujatie, aby vedeli, že aj po tejto stránke sa o nich staráme. Dúfam, že sa im to dneska bude páčiť. I tentoraz si organizátori dali záležať na pestrom programe, ktorý potešil nielen oči, ale i uši účastníkov tohto podujatia, a to vystúpením detského folklórneho súboru Čakanka, základnej umeleckej školy, ale i spevackého súboru Zvonky či tanečným vystúpením senioriek. Je to na vysokej úrovni tu nás organizované. Predovšetkým treba vidieť za tým klub dôchodcov a jednotu dôchodcov. A myslím, že je to stále tu na o to veľký záujem zo strany seniorov. Je to veľmi milé, že sa môžu takto starší ľudia stretnúť, a nakoniec ja si myslím, že je to veľmi pekné aj vedenia mesta, že niečo robí takéto pekné pre dospelých. Chodievam pravidelne na tieto posedenia dôchodcovské a je to veľmi dobre usporiadané, pekné aranžované. Akcia sa konala za účasti nielen predstaviteľov nášho mesta, ale i predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslava Bašku a poslanca Národnej rady Slovenskej republiky Dušana Bublavého. Tak je to každoročné podujatie. Mesiac október je mesiac úcty k starším a určite máme za čo poďakovať svojim predchodcom, ktorí sú o niečo starší ako ja, ale samozrejme chceme im poďakovať za všetko, čo pre Nové mesto nad Váhom urobili, za to, že sú, za to, že nám odozdávajú svoje skúsenosti, a verím, že budeme tak múdri, že sa dokážeme od nich podučiť, že ich dokážeme počúvať a samozrejme, že ich budeme rešpektovať a vrácať im tú starostlivosť, ktorú oni v minulosti venovali nám. Ja chcem v prvom rade vyjadriť moju vďaku a úctu všetkým tým seniorom, ktorí tu dnes boli. A je veľmi dôležité, akým spôsobom tí jednotliví seniori prežijú tú jeseň svojho života. Buď človek je doma medzi štyrmi stenami sám, alebo takýmto spôsobom, ako dnes seniori ukazujú, aktívne. Ja som veľmi rád, že vedenie Nového mesta nad Váhom v spolupráci s klubom dôchodcov aj s jednotou dôchodcov, že organizujú takéto podujatie. Netreba zabúdať na našich seniorov, veď to sú tí ľudia, ktorí nám vybudovali spoločnosť, štát, vybudovali Nové mesto nad Váhom a postarali sa o svoje rodiny. Som veľmi rád, že aj vláda Slovenskej republiky za tie 4 roky urobila naozaj veľmi veľa pre týchto seniorov. Ja chcem seniorom zaželať všetko najlepšie, nech tu jeseň svojho života prežijú v kruhu svojich najbližších ľudí, svojich detí, vnúčenie, z nich majú z nich radosť a nech žijú tú svoju jeseň života čo najdlhšie. Sme presvedčení o tom, že podujatia takéhoto druhu vnášajú do života seniorom pozitívnu energiu, o čom napokon svedčali i usmiaté tváre všetkých zúčastnených. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.